Neraz sme už v našom vysielaní preberali vzájomný vzťah dvoch pojmov – kultúra a kultúrnosť. Mládežníci zo Záhoria, ktorí sa bežne zaoberajú prípravou kultúrnych podujatí, sa rozhodli skultúrniť nielen ľuďmi zdevastované duše, ale aj prírodu. Vybrali sa na okraj Malaciek a ostatné zaznamenala naša kamera. Čo sa týka takej inšpirácie, my sme vlastne boli pri našej práci inšpirovaní jednou takou organizáciou, ktorá pôsobí v Bratislave, volajú sa Zelená hliadka. A tým, že sme sa spoznali vlastne s chalanom, ktorý je zakladateľom tejto Zelenej hliadky, tak on nás úplne vyhecoval tým, čo oni robia, lebo je to strašne krásne a sa tešíme, že mladí ľudia sa fakt k tejto myšlienke pripájajú a je vidno, že im proste záleží na tom, ako to tu vyzerá, ako to vyzerá v okolí. Tieto zbery sme mali vlastne v Gajeroch, v Rohožníku a tým, že kamaráti, vlastne, ktorí nám sem chodia, sú aj z ostatných dedín zo Záhoria, tak vždycky prídu s tým, že aha, tam máme černú skládku, takže vždycky im pomôžeme nejakým spôsobom a strašne sa teším, že kopec mladých ľudí aj neznámych nás oslovuje na sociálnych sieťach s tým, že chcú sa pridať k nám a je to strašne pekné, že im záleží vlastne na tom, ako to tu vyzerá a nie sú ľahostajní, nesedia len doma a pozerajú na telku. Chalani urobili škrt cez rozpočet aj bobrom, ktorí si radi na takýchto tokoch stavajú svoje priehrady. Oveľa viac škôd však v prírode napácha zákonom nechránený človek. Naopak, človek, ktorý by sám mal chrániť svoje životné prostredie, ibaže... Nie, odpad v tomto meste sa veľmi kopí a není sú to ľudia, ktorí by to vlastne pozbierali, alebo by sa našiel človek, ktorý by to sám odviezol na odpadový dvor. Máme tu veľmi peknú prírodu, deti sa tu chodia hrať a veľa ľudí sa tu chodí prechádzať a sťažujú sa. Aj v mestách, aj v mestských médiách sa už o tom písalo, že tu je veľmi veľa bordelu a dnes sme sa rozhodli vlastne s našim občianským združením a s našou aktivitou USB toto vyzbierať. Sme sa stretli v počte asi 10 ľudí a za 2 hodiny sme vyzbierali asi celý kontajner. Neskutočné množstvo je naozaj tak ťažké, keby si každý návštevník z prírody domov odniesol ten svoj odpad. Nie je to egoizmus spoliehať sa na takýchto čoraz vzácnejších mladých zanietencov. Našťastie im ešte dobrá nálada nechýba. Pre Západoslovenskú televíziu dobrovoľníci z Malaciek.